44-ročná nemenovaná Grékyňa úmyselne založila v oblasti Arkádie dva samostatné požiare. Následne bola zatknutá a odvedená do väzby. Obyvateľka Tripolisu bola odsúdená na podmienečný trest odňatia slobody v trvaní 3 rokov a dostala pokutu vo výške 1000 eur. To je inak aj dosť málo, nie? No, dobre. Dôvod jej konania je viac ako bizarný. Žena sa priznala, že požiare založila za účelom flirtovania s príslušníkmi hasičského zboru. Nie? Tak to už je ale, nie? To? Zapálim, aby prišli hasiči a jedného si vyberiem. Prečo jedného? Tak začala som tak skromne. No, horím. Lebo no. Ostatní musí hasiť, no. Tak to nemôže dopadnúť dobre. Ja som bol s mamou teraz u lekára. Mama vyšla vonko a hovorí, si predstav, ten doktor so mnou flirtoval. Ja hovorím, že určite neflirtoval, mami, že budeš mať 70. Že, jak by si ho filtroval? No, povedal mi, že som ako cukríček. Hovorím, ne, mami, ja som tam bol. Povedal, že si ťažká diabetička. To je rozdiel. A mama, ale ja viem, ako to myslel. Takže dávajte si pozor, naozaj. Pred Vianocami na Orave každý rok horelo. A to poľský pašeráci sa mstili slovenským pašerákom a preto sa tam zakladali tie ohne. No a keď horelo, tak ľudia vynášali rôzne veci z horiacich domov, aby to zachránili. Roznášali to kade, kde po tom mestečku, až sa stratil kufor jednému hodinárovi a ten kufor bol plný hodiniek. Moja mama, ktorá veľmi rada hlásila v mestskom rozhlase, tak tam ohlásila, že prosí ľudí, ktorí si ten kufor vzali, aby ich čestne vrátili, lebo aj ten chudák, hodinár, o všetko prišiel, že sa obracia teda na ich svedomie. No, prešli 2 týždne a po 2 týždňoch moja mama našla ten kufor pod posteľou. Bola z toho celá hotová. Ona sa nebála, že ju budú ľudia upodozrievať, že chcela ten kufor ukradnúť. Ale bála sa, že ju budú ohovárať, že tak zriedka, kedy vytiera pod posteľom. Ja si myslím, že hasiči by boli o mnoho viacej sexy, keby ešte nosili vodné pištolky, ako policajti. Vodné pištolky. Ale a taktiež som presvedčený, že táto Grékyňa, ona, podľa mňa ona to mala dobre vymyslené, ona to vôbec nemyslela zle, lebo ona mala naštudované, že pre úspešný vzťah treba najprv zapáliť iskru. Hej. No. Tento oheň udržiavať no. A tá spaľujúca vášeň sa dostaví. Hej. Takže my môžeme byť radi, že ešte ona nakoniec sa nerozhodla rozžaviť svojho vyvoleného, lebo to už by bola len grécka tragédia. Ale keď už o tom hovoríme, mám tip pre vás. Ja som pred letom urobil, priznávam, malý ohník na mojej záhrade vedľa bazénu. Zavolal hasičov a hovorím, keď už ste tu, nemôžete ho naplniť. Míšo! Vidíš, ja som odčerpávala vodu z pivnice, mohla som rovno tebe do bazénu. No, nemohol... Radšej to víno je. No, to sú také nečakané situácie, aj reakcie. My sme boli nedávno s manželom v takom veľkom nákupnom centre, takže sme mali veľký košík a mali sme nakúpené, v košíku teda. Nie my dva, ja. No, proste veľa vecí. A za nami stál v rade mladý muž, ktorý mal iba minerálku. Tak môj muž tak prajne mu povedal, vidíte, čo však vy máte len tú minerálku, tak nech sa páči, poďte ako dopredu, my počkáme. A on sa na nás tak pozrel, usmiel sa, povedal, ďakujem veľmi pekne, ale ja sa neponáhľam, ja mám času dosť, v robote som. To bolo niečo tak nečakané, asi ako toto, ale také veci sa stávajú a my ich tu s radosťou potom môžeme využiť. Milí priatelia, končíme prvú takúto poletnú sedmičku a tešíme sa na stretnutie aj s vami opäť o týždeň. Majte sa dovtedy dobre.